Mindset, my, Lotus, ruky, to jsou čtyři, co jedu fakt vle nejvíc. Co se ti nepáčí? Co se mi nepáčí? Nic. Ďakujem všetkým, čo prišli dneska večer. Sa ťažké časy Uro Borda Boe museli tu byť, aby si vedel čeliť problémom. Hey, yo! Obrovskou cťou hrať tu dneska večer pre vás. Ďakujem.